Zase sleduješ zániky svetov? Vypni to a poď už. Ale títo majú ešte šancu. Tak dobre, ukáž, ako si vedú. Stále sú rozdelení a rozhodujú za nich jednotlivci. A vôbec nechcú počuť o tom, čo ich čaká. Kde sú? Mliečna cesta. Veď tam dochádza... No práve, všetci to vedia. Teda, oni ešte nie. A to rýchlo prídu. Dôsledky nestabilného jadra nejde len tak prehliadať. Ide, už sú vo fáze 2. Čože? Čo je to za rasu? Je vôbec v ich možnostiach si to uvedomiť? Ľudia. Aj na úrovni ich logického myslenia je to úplne zrejmé. A na čo čakajú? To je práve to najzaujímavejšie. Nechcú to vidieť. Vôbec im nerozumiem. Zem sa im mení pod nohami, majú nefunkčnú spoločnosť a oni nič. To mi pripomína Alfa Kreony. Práve. Akurát títo ešte k tomu takmer sami zabili planetu. Takže sa presídľujú na ďalšiu? Tak ďaleko ešte nie sú. Čo voľná energia? Chvála Bohu nemajú. To by dopadlo, keď ešte stále bojujú proti sebe navzájom. Jasne. Je aj celkom zrejme, čo by chceli spraviť s nami, keby sme tam pristáli a chceli im objasniť situáciu. Mimochodom, sú stále vo fáze, že si myslia, že sú vo vesmíre sami. Rozumiem. A majú aspoň... Majú. Všetko im postavili v minulých 1000 ročiach. A indície majú? Typické. Mýty, legendy, zmienky v náboženstvách. To im musí stačiť. Aké im dáva šance? Veď vieš, že keby to bolo jasné, tak to nesledujem. Čo im podľa teba v tejto dobe môže najviac pomôcť? Mali by sa zjednotiť.